Na koncerte s názvom Návrat si na domácej scéne zahrala košická country skupina Blizzard. Pesničky z ich vlastnej tvorby navodili atmosféru od táborákových ohňov a trampovania a pripomenuli časy, kedy sa ešte kolty nosili prekliato nízko. Na hudobnej scéne sa kapela pohybuje od roku 2003. Po troch rokoch spoločného pôsobenia vydala CD s názvom Stratené údolie. Pieseň 10. marec z tohto albumu sa udržala na čele rebríčka country hitparády Rádia Regina 5 týždňov. Počas svojej hudobnej kariéry viackrát vystúpila na najväčšom slovenskom country festivale Lodenica v Piešťanoch. Za sebou má niekoľko desiatok úspešných koncertov na celom území Slovenska i v Maďarsku. Nechaj ma spať, tak nebuď krutá, nechaj ma spať, ešte nevládzem, nechaj ma spať. Zatvor už ústa, práve nám krásny sen. Keďže ide o comeback skupiny Blizzard na scénu po 10 rokoch, ich koncertný program nesie názov Návrat. Pesničky z pripravovaného druhého albumu skupiny sú ukážkou súčasnej country hudby, značne ovplyvnenej rockovou scénou. Zádo koní pod tebou, vždy prevedie ťa černotmou, tie ťa nikdy nesklamú a domov ťa vždy dostanú.